Hola. Hola znamená ahoj. Hola amigos. Ahojte kamoši. Buenos días. Dobrý deň. Už som ťa naučila 3 slova za pár sekúnd. Nie je to také ťažké, neboj. Ak sa chceš naučiť po španielsky, pretože miluješ Španielsko a chodíš do Španielska na dovolenky a možno plánuješ si tu v budúcnosti niečo aj kúpiť a presťahovať sa sem. Alebo si maturant, ktorý tento rok maturuje zo španielčiny a potrebuje si trošku niečo dobrať, lebo mu nie všetko bolo v tej škole jasné, tak preto to všetko slúžia moje platformy, Patreon a Spotify, kde sa môžeš učiť z pohodlia domova práve so mnou. Na Spotify nájdeš audionahrávky, máš tam už vyše 400 audiolekcií a ty si ich môžeš vyberať podľa dĺžky, nivelu alebo proste podľa chuti. No a na Patreon je trošku taký podrobnejší. To je práve pre ľudí možno na dôchodkovom veku, kedy ešte sa neučili žiadny jazyk a chcú sa začať niečo učiť a potrebujú aj vizuál, nie len to audio, tak práve pre nich aj Patreon, pretože na Patreone okrem týchto audionahrávok, ku ktorým nájdeš aj učebný materiál, presne tak aj písomnú formu, krásne vypracovanú, tak ako keby si kúpil nejaké vizuálne, krásne učebnice, tak nemusíš, ušetríš peniažky, ja som to už vypracovala pre teba. Tak práve na Patreone mám pre teba aj videolekcie. Pretože videolekcie pomáhajú práve niekomu na začiatku. No a okrem toho na Patreone sa snažím vytvoriť aj takú komunitu ľudí, ktorí majú trošku viacej času na tú španielčinu, nie iba tak, že počas práce, keď majú nejakú prestávku, hej, že pracujú doma, majú prestávku, tak si hodia slúchatka pri upratovaní, alebo maminka, keď kočikuje, tak počúva veľakrát Spotify audiolekcie, ale proste niekto, kto má ešte trošku viac času a nie len tak, že rýchlo idem si napočúvať tú španielčinu, ale urobí si kávičku, chytí ten krásny nový zápisník, ktorý si kúpil, ja som veľmi zápisníková, kúpi si nové pero a povie si, idem sa späť učiť španielčinu. Dneska mám hodinku čas, idem na balkón, vyložím nohy, idem sa učiť po španielsky. Presne takto to ja smerujem, že španielčina má byť láska. A ty, ak sa chceš učiť jazyk, tak by si to mal milovať a ľúbiť, inak ťa to prestane po týždni baviť. Ja ti na Patreone ponúkam teda už aj videolekcie, nielen audiolekcie a ešte máš tam so mnou aj takú interakciu, pretože ja ti tam veľakrát do týždňa dávam všelijaké zaujímavosti zo Španielska. Niečo vidím, odfotím, vysvetlím, povieme si tam, vtipy vám tam veľakrát vysvetľujem, dávam nejaké španielské akcenty a veľakrát vám tam dávam aj cvičenia, ktoré vám aj opravujem. Takže ak si niekto, komu v minulosti nešla napríklad angličtina, hovoril si, nemám talent na jazyky, figu borovu, ja ti ukážem, že talent na jazyky netreba, ak to budeš mať rád. Skúsi povedať hola. Hola! Vieš prvé slovo. Čo tak? Buenos días. Dobrý deň. No a ešte ťa naučím jedno. Gracias. Gracias je ďakujem. Tak čo, nie je to až také ťažké, že? Prídi na môj Patreon, alebo si vypočuj Spotify. Adios!